V dnešnom evanjeliu Ježiš vysvetľuje podobenstvo o kúkoli na roli. Povie ho najprv vo väčšom spoločenstve, povie ho medzi ľuďmi a samotní učeníci celkom nechápu a potom, keď prídu do domu, tak sa ho pýtajú, čo to malo znamenať. Poznáme teda to podobenstvo, ako hospodár vyjde na pole a rozsieva dobré semeno a potom v noci príde nepriateľ a zaseje mu tam kúkoľ. A ako to už býva, burina vyjde skôr a pýtajú sa hospodára, že či majú ísť a pretrhať to. Či majú ten kúkol vytrhať. A hospodár im hovorí, viete čo, nechajme to spolu rásť a potom, keď bude žatva, tak potom sa to oddelí. To, čo bude dobré, to sa odloží do sípok a to, čo bude zlé, to sa spáli. Ale nebudeme ho trhať teraz, lebo teraz sú tie rastlinky veľmi malé a keď budete trhať kúkoľ, mohli by ste vytrhnúť aj dobré. No a tak Ježiš im vysvetľuje, o čo ide v tomto podobenstve, čo sa snažil vlastne povedať. A to sú veci, ktoré nám ľuďom moc nesedia. Zvlášť napríklad ľuďom, ktorí by veľmi chceli, aby v cirkvi neboli chyby. Alebo aby boli kňazi, biskupy, pápež, aby boli svätí. Ľudia, ktorí nevedia zniesť, že majú suseda, ktorý s nimi chodí do kostola, ale nespráva sa ako kresťan. A majú dojem, že Boh by mal zasahovať. Veď predsa tá moja suseda príde do kostola a jak vyjde len z brány z kostola, už aj klebetí o všetkých a o všetkom. Prečo Boh nezasiahne? Prečo Boh nezasiahne, keď sa deje zlo? Prečo Boh nezasiahne, keď henten robí to a tamto? A prečo, keď ja robím dobro, tak sa mi niekedy stane zlo? Na to sme ešte citlivejší. Že snažíme sa žiť dobre a zrazu sa nám stane niečo zlé. Čo si vtedy zvykneme povedať? Veľakrát si povieme, na čo to ja vlastne všetko robím? Veľmi dobrá otázka. Na čo to robíme? Lebo chceme odmenu? Lebo Ježiš v tomto podobenstve hovorí, že tá skutočná odmena a trest neprichádza po skutku. Príde až na konci vekov. Niečo, čo nám nesedí. My by sme chceli, aby ak niekto koná zlo, aby to Boh hneď potrel a hneď zmenil. A tiež by sme chceli, že keď konáme dobro, aby nám to hneď Boh odmenil. Ale Ježiš vraví, Syn človeka pošle svojich anielov na konci sveta a vyzbierajú z jeho kráľovstva všetky pohoršenia a tých, čo pášu neprávosť a hodia ich do ohnivej pece. Čiže Ježiš jasne vraví, že v jeho kráľovstve budú pohoršenia a neprávosť. On s tým počíta. Ale že riešené budú až na konci sveta. My si konáme ľudskú spravodlivosť, ba niekedy sme povinní ju konať, ale musíme vedieť jednu vec, že my vždy konáme len ľudskú spravodlivosť. My tú skutočnú božskú spravodlivosť nikdy nevykonáme. Či zavrieme niekoho do väzenia, alebo sa niekomu udelí trest smrti, alebo sa niekomu udelí peňažný trest. My nikdy nezjednáme skutočnú spravodlivosť. Niekedy trestáme viac, ako je spravodlivé, a niekedy trestáme menej, ako je spravodlivé. Ale nikdy nezjednáme skutočnú spravodlivosť. A preto by sme ju ani nemali brať do rúk. Ale toto podobenstvo nehovorí len o tom, aký postoj má Ježiš ku zlu. Ešte asi ťažšia vec pre nás na strávenie je ten jeho postoj k dobru. Bo keď hovorí o konci sveta, tak potom povie,
Vtedy sa spravodliví zaskvejú ako slnko v kráľovstve svojho Otca. Nie skôr. Vtedy, keď nastane tá žatva a keď bude koniec sveta, vtedy sa spravodliví zaskvejú. A toto nám nesedí. My by sme to zaskvetie chceli vždy, keď spravíme nejaké dobro. A nebodaj, ak za dobro dostaneme zlo, sme demotivovaní a veľakrát prestávame konať dobro. Tento Ježišov postoj je veľmi dôležitý pre podstatu toho, prečo robíme veci. Lebo to tak funguje pekne s deťmi. Keď ich dobre namotivujete, keď im niečo slúbite, tak vám znesú aj modré z neba. Ale nie preto, že chcú vykonať dobro, ale preto, že chcú dosiahnuť tú odmenu, ktorú ste im slúbili. A len si predstavte, či by ste vy ako rodičia boli šťastnými rodičmi, keby vaše deti, vždy keď vy budete prítomní medzi nimi, hrali pred vami úžasnú komédiu o tom, aké majú dobré vzťahy. Ale v momente, kedy vytiahnete pety z domu, tak by bola medzi nimi nenávisť. Stačilo by vám to? Nestačilo. Rodič má veľkú túžbu, aby si deti rozumeli. A nie len, aby si rozumeli pred ním, aby to len nahrali, aby to spravili len pre niečo. Lebo tá hodnota nie je v tom, že ja som spokojný so svojimi deťmi, lebo oni to tu predo mnou zahrajú a predo mnou sa nikdy nepohádajú, ale keď som preč, tak sa idú zožrať. Rodič chce preto dobré vzťahy medzi deťmi, lebo chce, aby boli šťastné. A vie, že bez tohto to asi nepôjde. Ak my nepríjmeme tento Ježišov postoj, tento Ježišov pohľad na dobro a na zlo, tak nikdy nebudeme schopní vykonať pravé pokánie za zlo, ktoré sme urobili. Lebo to nie je pravé pokánie, ak ho konáme zo strachu, že teraz som zhrešil, tak musím rýchlo sa zmeniť, musím rýchlo ísť na spoveď, lebo Pán Boh by ma potrestal a mohol by som ochoreť. To nie je pravé pokánie. Ak tvoje dieťa nebude konať zlo len preto, aby si ho nepotrestalo, ale za tvojim chrbtom ho konať bude, nebudeš šťastný a spokojný rodič. Ale to isté platí o dobré. Ak konám dobro len preto, že za to očakávam odmenu, tak som v podstate egoista. Nehľadám to dobro, ale hľadám tú odmenu. A je možné robiť dobro egoisticky. Nie je to protirečenie. A preto tento Ježišov pohľad. Lebo iba keď ho máme, sme schopní skutočného pokánia za zlo, ktoré robíme. A iba keď máme tento pohľad, sme schopní skutočného dobra. Zištného dobra. Čiže skutočnej lásky. Amen.